V Banskobystrickej Rooseveltovej nemocnici máme tým špičkových odborníkov, ktorí sa však nevychovávajú len praxou, ale aj neustálým vzdelávaním. Napríklad v uplynulých dňoch v Banskej Štiavnici na lekárskom sympóziu, kde sa učili od odborníkov svetového formátu. Pána profesora Sarina sme sa opýtali, aké skúsenosti má s fekálnou mikrobiálnou transplantáciou a v akých prípadoch ju podáva. Fecal transplant is changing your bacteria in the intestine. Fekálna mikrobiálna transplantácia je zmena baktérií a bakteriomu v čreve. My sme to prvýkrát použili v roku 2012, keď sme mali pacientov, ktorí mali ťažkú akútnu alkoholovú hepatitídu, teda ťažký zápal pečene. Mali sme 8 pacientov a tým sme dávali stolicu do čreva, ktorú sme získali od ich príbuzných zdravých. Mali sme vtedy tzv. Asi začiatočnícke šťastie, pretože 7 našich pacienti na základe tejto liečby sa mali dobre. Na to sme urobili ďalšie štúdie a v druhej štúdie sa už ten veľký prínos až tak nepotvrdil. A keď sme použili ešte tretiu štúdiu, tam sa ukázalo, že táto metóda, teda mikrobiálna transplantácia, fekálna mikrobiálna transplantácia, je približne rovnaká ako kortikoidová liečba. Ukazuje sa dnes, že fekálna mikrobiálna transplantácia môže byť podávaná aj u pacientov, ktorí majú akútne zlyhávanie pečene z dôvodu hepatitídy B, a v súčasnosti skúšame liečiť aj pacientov, ktorí majú dekompenzovanú cirhózu pečene a na základe tukovej choroby pečene. Tieto dáta ešte len budeme publikovať. So it's a very exciting, I can't say good, exciting new therapy. V Banskej Bystrici prebieha jeden deň, kde sú demonstrované klinické výkony a zaujímaví klinickí pacienti, že tým pádom majú lekári, ktorí majú záujem o hepatológiu, možnosť vidieť aj pacientov, ktorí na svojom pracovisku vidieť nemusia. A potom prebiehajú 2 až 3 dni prednášok v Banskej Štiavnici. Tohto roku sme zorganizovali prvý ročník letnej školy hepatológie pre zahraničných účastníkov. Prednášky prebiehali v angličtine a všetci si pochváľovali jednak výber miesta a jednak túto myšlienku. Je to v podstate obrovská možnosť dozvedieť sa nové veci, novinky v celkovo hepatológii a hlavne aj vlastne z tej druhej stránky stretnúť sa v podstate s kolegami z iných krajín, ktorí majú možno v niečom iný prístup k tej liečbe, vymeniť si skúsenosti a zároveň nadviazať partnerstva a možnosti pre ďalšiu spoluprácu. Profesor Abraldez nám odpovedal na otázku ohľadom merania tlaku v pečení. ACPG, which is the hepatic venous pressure gradient, is a measure of portal pressure. Meranie portálneho tlaku v pečení je veľmi dôležitým vyšetrením u pacientov s cirhózou pečene. Je nevyhnutné to realizovať podľa určitých odporúčaní a vlastne s presnosťou. Pán profesor Abraldez mal tu možnosť navštíviť viacero pracovisk, kde sa toto meranie tlaku realizuje. Bol aj vlastne na Slovensku v Rooseveltovej nemocnici, kde meranie portálneho tlaku realizuje tým radiológov a bol naozaj veľmi prekvapený s akou presnosťou a ako dobre to tu realizujeme a robíme. I was really very impressed because it is not that common that this is done with so much accuracy.